Kolegovia, je mi z vás nagrcanie. Je mi z vás nagrcanie. Je mi z vás nagrcanie. Takto sa chováte. Takto sa chováte. Iba lichvá prasa sviňa toto dokáže urobiť. Smeti, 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 smeti. A teraz vám niečo ukážem. To je firma, na ktorú sa chodí nakladávať. Je to Taliansko. Je to Taliansko. Jedného dňa sem dostaneme zákaz parkovať pri firme. Samé plasty, bordel. A pozrite sa, čo je, koľko? 100 metrov odo mňa? Pozrite sa. Firma sem dala smetiak, lichvy. Toto ste vy, humusáci. Takto. Pozrite sa, jak to má vyzerať. Smeťak na nádrži, ktorý ráno pôjde tam. Pozdravujem vás. Chcem vám niečo povedať. Takto to hrozne vyzerá a malo to byť už dávno v koši. Môj tato urobil dobre. Tu je vreco, ktoré potom hodíme do koša. Ale toto ste vy. Toto. Všetky tieto smeti. Talianská firma. Tu je smeťák. A tu sú bordely od vás, čo ste sem dali vy. Takže tak toto vyzerá od vás. A nie je to pekné, je to nagrcanie. Je to hrozné. A ešte to je hrozné. Všetko je to hrozné. Fakt je to hrozné. Akože fakt zlé. Hnus. Mali ste to vyhodiť už dávno do koša, ktorý je na tejto firme postavený. Všetko toto ste vy. Všetko.